Koč. Počkej. A najskôr, ale najskôr musíme tieňový boj, najskôr predvedieme. Najskôr na mňa daj video, najskôr na mňa video. A teraz prichádza Nini a majster a teraz pretoč video. Nevadí, nevadí, teraz to pretoč. Počkaj, musím nastaviť. Áno. Nevadí, to drž prstami, ja to neukopnem, tie prsty. Lebo ja mám strašnú presnosť, ja som starý ninja majster. Rozjebaná ruka, rozjebaný majster. Dušan? Aha, piči. Bolej ruka, a teraz piči. Dušan, a teraz Dušan cuky. Jebni cuky do neho. Dušan, Dušan, počkaj, počkaj, Dušan. Žozor, Dušan. Ja, a krič, ja. Čo? Čo si pozorujem?